Ahojte ľudia, vítam vás Amer. Dneska si zahráme Granny. Určite to každý pozná. A ukážem vám jeden glitch, ako zaglitchovať Granny. Takže to ideme skúšať. Takže vylezem z postele. No takže ukážem vám ten glitch, jak sa robí. Toto schodíme. Pôjdeme pod postel. Príde Granny a budeme stláčať len eko a potom uvidíte. Tak teraz sa to podarilo. Takže ideme to ešte raz skúsiť. Dúfam, že sa mi to už podarí. Už je tu Granny. Čo sa stalo s ňou? No, je tu. Granny. Čo s ňou je? Granny, poď sem. Ježišmária. Idem to ešte raz skúsiť. No, už ide sem, konečne. Čo nejde? Takže, už to asi normálne budeme hrať, lebo moc sa mi to nedarí. No. Takže idem hrať normálne Granny. Dobre, čo sa kúknem, čo je? Nič. Granny to bude určite. Skryne, riečko. To už Granny. Dúfam, že vyjde za chvíľu. Granny, choď preč, taká pomalá. Čo bude 100 rokov trvať. Ide dole, to nie je dobré. Dole? Ide dole. Dobre, to je celkom dobré, že ide dole. Schadne. Dobre. Dúfam, že si ma nevšimne, takže idem sem. Tu, melón to potrebujem. To je dôležité. Idem. Stáno, to sa ťažké. Som krvavý, neviem, či to dám, ale ja si neverím. Neviem, ale potrebujem tento melónik. Idem pod posteľ, lebo počúvame kroky. Nepoď sem. Granny, poď preč. Tak som vysrandu. To si už fakt neverím, to je konec už. Mám krvavú obrazovku, to je melón. Ale toto si fakt neverím. Granny, všetko pošlo. Dobre. Dole je aj za mnou. Jaká je rýchla? Povedz. Chytí za chvíľu. Mám ísť. Pomoc! Ja si čupnem. To je konec. Takže dneska nám to nevyšlo. Ak chcete ešte ďalšiu časť, nezabudnite dať like a odber a potom sa uvidíme na ďalšej časti. Čau!